Natália. Aká Natália? Tvoj oco. Nie, ty kokočka, Redy. Ale ja neviem, aká Natália. Tak tvoj oco. Čo spíte, však vám hovorím, a ne, už 2 dní, týždňa. On spí. Žide, čo spíš? Nespím. A čo robíš? Kúkam sa. Kam? Dobre. Sleduje, komu tam vypadli drobné, aby tam mohol pustiť čiapku. Aha, vtipný si. Neviem. Čo spraví tento debil minule? Stojí v bufete a vyberá si štrúdle, že koľko stojí táto štrúdla euro a koľko stojí tento koláč, 70 centov. Za ním plno ľudí, on má piči, na všetko sa spýtal, úplne na všetky koláčiky. A vybere si nejaký sprostý koláč za 40 centov. Čo? Vytasl 20 a 20 zaplatil ten 40 centový koláč. To by som jogi, ukrajinš si košík, máš piči. Bože Mati, ty si žid. Idem si zapáliť a nájdem si nových kamarátov. Musím ja už ísť, otec mi práve volal, že musím ísť. Zajtra ráno ideme k babke. Tvoje co? Nie, tvoja mama. Čaute. Ne, počkaj. Ako o 11. večer ti volá otec, že ti k babke zajtra? Ako Jano je sprostý, ale nie. Proste musím ísť, čaute, bodka. Čo mu jeblo? Neviem, možno sa niečo vážne stalo. Možno mu niekto zomrel, ale aspoň, že nám to tu euro nechal. Nevral náhodou, že si zabudol peňaženku? Piči. Kurva. Jebem. Piče materes. Kurvená.
Prestupujte do zvyšného letníka 839 Ajon, smer Šuravy, Levice, zvolen osobná stanica, Banská Bystrica, prehľad Polišťová, Pomôžem ti? Nie, ďakujem. Nestratila si náhodou niečo? Nie, neviem, stratila? Prosím ťa, nejdeme bokom. No, Stratila si peňaženku, nie? Ježiš, fakt, našiel si ju? No. Našiel. A ako si vedel, že je moja? No tak to je na dlho. Dobre, nevadí, ďakujem. Je tam všetko? A neboli tam náhodou peniaze? No ale tam bolo 50 eur. Neboli. Fakt neboli. Počkaj, nedáš mi na seba číslo, že by sme sa ešte stretli niekedy? Nie. osobný vlak spoločnosti RegioJet, smer Bratislava Nové Mesto, Kvetoslavov. Ale ja nemám tu 50-ku. Som ti vrátil peniaze, ako to ti nestačí. Tak sa pojeb.